29. december 2024, Pfaffenberg alebo Kňazov Vrch, že vlastnícky vzťah tu bol. Trošku ma to vedlo k zamysleniu, akí to boli kňazi. Bola tu nemecká kolonizácia. V 14. storočí ľudia, rodiny z Kremnice prešli sem do Handlovej a začali tu ťažiť rôzne nerasty. Priemyselná banská ťažba sa začala pred prvou svetovou vojnou. Takto to tu vyzerá. U rímskokatolíckej cirkvi je to jasné, že kňazi by majetok nemali mať, ale majetok by mala mať cirkev. Takéto pekné skalky sú tu. Dá sa pozrieť aj na Handlovú. Griče, veľký grič. Ďalej biela skala. Ešte jeden pohľad na Handlovú, Kremnické vrchy. A tamto vzadu, oproti slnku, dokonalý pohľad na Veľký Grič. Pred pár mesiacmi sme ho navštívili a takto to tu vyzerá. 8 minút od takého rozdvojky. Je tam drobná cedulka, senka, značka nevedie. Tak, drobný záznam z Kňazovho Vrchu a z Handlovej. Ďakujem za pozornosť.